divadelná skúsenosť bola, ak sa dobre pamätám. Mali sme taký folklórny súbor, menoval sa Pukance. A v rámci toho folklórneho súboru sme robili všeličo. A medzi ostatným sme aj robili predstavenia. Tak prvé predstavenie bolo Nevedko v Kvetnom meste. A zvláštnym je preto, že bola to taká jedna zaujímavá rozprávka vlastne o chlapcovi, ktorý chcel získať čarodejný prútik a musel urobiť tri dobré skutky. A keď ich to robil vedome, tak nezískal čarodejný prútik. Iba keď ich urobil nevedome, ho dostal a ja som tu vlastne hrala chlapa. Tak preto mi tá postava zaujímavá. Prvá, hneď som aj chlapa hrala. Tak ja by som tu nezačal s divadelnými skúsenostiami, pretože prvé skúsenosti, čo sa týka nejakých nástupov pre širší auditorium, boli keď som mal 2-2,5 roky. Bol som modelom pre dokumentárny film pre staropazovskú firmu Diana. A taktiež som bol aj modelom pre bratislavskú advertising firmu na nejaké svetre. Proste tedy som prvýkrát aj podpísal profesionálny kontrakt s nimi a tak sa začali moje nástupy. Znamená, boli to najprv tie detské predstavenia v rámci folklórneho súboru, robili sme Pipi dlhú pančuchu aj tak. A potom poprvýkrát, akože trošku vážnejšie, to bolo s Alexandrom Bakom Maratónci bežia čestné kolo. Potom taktiež s Alexandrom Bakom ešte Matku sme robili, a potom s Ľuboslavom Majerom, Zuzku Turanovú, s Miroslavom Benkom samozrejme pohybovo divadlo, pohybovo predstavenie, Chlieba hry a teraz aj toto, znamená klasické, textuálne, keď vejú jarné výchre. Najprv by som spomenul jeden spektakl, ktorý sme robili na Bojníckom zámku. Autorom spektakla bol režisér pán Miroslav Benka. Taktiež som hral v Žilinskom divadle na projekte Klauniáda, ktorým tiež autorom a režisérom bol Miroslav Benka. Potom som prišiel viac na dosky srbského divadla. Hral som tu, tak teraz už neviem tak presne počase povedať, akože ktoré bolo prvé, druhé, ale neviem, napríklad od profesionálnych divadiel som hral na projekte M70 v Zrenjaninskom národnom divadle. Tiež režisérom tu bol pán Miroslav Benka. Potom som najviac hral v Pazove, bolo tu viacero projektov, ako napríklad SOS, Hrdinovia, Čarovný kufrík, Bez Boha na svete a na konci aj toto predstavenie, Keď vejú jarné výchre. Jarné výchre, to povievali výchre z juhu. Už sa ma neviem, Janko mi povedal, že mi to všetko staré baví svetlí. Ten hlavček, čo by sa mu pozabil z toho. Ja si myslím, že je to strašne ťažká robota. Myslím si, že sa herec musí dať celkom, bez rezervy a musí byť absolútne 100% otvorený. Myslím si, že to je ten strašne namáhavý proces. A ja som tak trošku sebecká v tom smysle, že sa nechcem sa vždy a celkom otvoriť a dať proste. To je ťažká otázka. Tak ja si myslím, že ak by som sa mohol zaoberať, asi by som to aj študoval, ale neštudujem to. Takže nerozprával by som o tom tak proste. Ja myslím, že by som možno aj mohol, ale sú veci, ktorých sa lepšie cítim, takže sa zaoberám nimi a v každom prípade ochotnícky sa zaoberám divadlom, pretože ma vyplňa, takže myslím, že je to na dostač. Pozitívne
hudobné charakteristiky ako partnera v predstavení. To, že my sa najprv veľmi dobre rozumieme, poznáme sa, tak si vieme povedať všetko, absolútne. Máme ten jeden taký otvorený vzťah. A potom znamená, absolútny rešpekt máme, dohodneme sa veľmi ľahko, čo aj ako máme urobiť. Tak to si myslím, že sú najdôležitejšie veci. A o Helene ako herečky najlepšie hovoria ceny, ktoré získala, takže by som ja na to proste nemal nič viac dodať. To o všetkom hovorí. Jedino, čo by som mohla teraz sa spamätať, je, že zo začiatku to bolo trošku ťažšie, lebo sme sa nepoznali. Aj potom bolo trošku ťažšie sa uvoľniť, že nie len jemu, aj mne. Ale potom, keď sme sa zoznámili, tak všetko bolo ľahšie. Myslím, že ich nie. Aj ak sú také malé a myslím, že nemajú priestor v tejto emisii. Herstvo je mne vlastne v podstate jeden ventil. Ventil, kde ja robím niečo, pretože to chcem, nie pretože mi to umožňuje zarobiť si za život. Aj vlastne to mi je jeden pôžitok, ktorý proste, neviem, keby som to nemala, tak by mi bolo veľa ťažšie v živote. No tak herectvo prispelo istotne v rozvoji samej osobnosti mojej. Najviac iste v tých kamarátstvách a priateľstvách. Možno by som radila hercom ochotníkom, ak už im radím, aby boli úprimní. Myslím si, že je to najdôležitejšie, keď robia takéto niečo. Lebo proste, ak nie sú úprimní, tak to divák pocíti. Nemôžeme jeho oklamať. A tiež láska je jeden dôležitý, ak nie najdôležitejší zložok každého dobrého receptu. Takže toľko. No, z vlastných skúseností by som povedal, že niekto, aby bol dobrým hercom, musí byť svoj na doskách, ktoré život znamenajú. Pre týchto mladých ochotníkov každá inscenácia je nový zážitok. Herecký svet ich láka a svojim pôsobením v ňom dokázali, že ak chcú ľudia dosiahnuť dobrý výsledok, musia robiť spolu.